Od začiatku leta sa v našej obci buduje 16-bytový nájomný dom, ktorý bude stať v ulici Milana Rastislava Štefánika. Práce sa rozbehli a po 4 mesiacoch už stoja dve nadzemné podlažia domu. Keďže ide o výstavbu podporenú štátnym fondom rozvoja bývania a ministerstvom dopravy, konala sa v uplynulých dňoch na stavbe kontrola plnenia plánu prác. Dneska na bytovom dome prebehla kontrola z okresného úradu z Nitry ohľadom postupu realizácie prác a ohľadom kontroly výšky fakturácie prác. Takže spokojnosť bola, kontrola dopadla dobre, práce sú realizované v zmysle harmonogramu a takisto fakturácia bola v plnom rozsahu odsúhlasená. Práce na budovaní nájomného domu sa realizujú nepretržite a stavba postupne rastie. Momentálne na stavbe pokračujeme úrovacími prácami tretieho nadzemného podlažia. Po ukončení týchto prác budeme betonovať stropnú dosku. Potom nasleduje ďalšie, štvrté podlažie, ktoré je posledné. Vybetonuje sa stropná doska pod strešnú konštrukciu a následne sa stavba z vrchu uzavrie strešnou izoláciou. Realizátor stavby má v pláne do nástupu zimného počasia stavbu uzavrieť strechou a ak to bude možné aj okennými výplňami.